Psychohygiena na prvom mieste. Pracovne vyťažený herec Alexander Bárta si popri divadle a nakrúcaní seriálu Nový život vie nájsť čas aj na relax. Do žiarovky vyšťahne ešte jeden plamen a v tom ko mne doľahne sýty pas. Tu som. Alexander Bárta je členom činohry Slovenského národného divadla a začiatkom tohto mesiaca odpremiéroval svoje nové predstavenie Divadelný román, kde hrá hlavnú úlohu. Takéto predstavenia trvajú niekedy aj 2 hodiny a telo tak dostáva zabrať. Psychofyzično je tak nejak prepojené. Ako náhle sa vám do niečoho vložíte, sa to prejaví aj na tele. To znamená, že a ešte vlastne keď tieto ľudské veci sú na veľkom javisku, tak aj to javisko treba nejakým spôsobom obsiahnuť, naplniť ho. Takže vyžaduje si to istú kondíciu, určite áno. Tá psychohygiena je potom na mieste, vo vašom prípade je aká forma tá psychohygieny? Ja strašne rád spím, takže určite spánok. Moja žena ma ťahá veľakrát na nejaké prechádzky, takže aj to mám rád. Strašne rád cestujem. To je pre mňa veľmi slušná akože psychohygiena na miesta, kde vlastne som ešte nikdy nebol. Takže rád spoznávam nové veci. Ako turista myslím, že aj určite aj pohyb. A stretnutie s priateľmi, s rodinou, to je pre mňa akože moja taká psychohygiena úplne najlepšia. Aj ticho, určite áno. Žijem dosť v intenzívnom takom nejakom rušnom prostredí, takže aj ticho, áno, určite. Niekoľko predstavení v divadle, práca na novom seriáli, to všetko pohltí veľa času. Voľno si preto obľúbený herec užíva. Tak ma zaujíma, že či vôbec máte voľný čas v takomto kolobehu, keď ste? Mám, vždy sa snažím nájsť si svoj voľný čas. Čím som starší, tým si ten čas snažím nejak akože zadeliť veľmi úsporne, veľmi u mňa, aby som bol aj s rodinou, takže mám čas, nie je to úplne tak, že by som odpadával, alebo samozrejme závisí od období, keď sa aj skúša v divadle, aj večer hrá, ešte aj do toho natáča, tak vtedy je to možno také hektickejšie, hustejšie, ale viem si nájsť čas a viem si ho aj urobiť. Martina Štefánková, televízia, joj.